2-3, ktorú vidíme na tom hernom serveri, Virtuoso, ktorý musí teraz vytradovať. A to sa moje Darius Sanchidi, ale hladný, ten chcel získať ten ďalší, ale Virtuoso dropuje toho hráča, no pozor, tam je aj tá bomba a Plzeň si nemôže teraz dovoliť ísť dopredu. Alebo že by. To tu môže zabiť aj toho tretieho hráča, zatiaľ sled, ktorý tam príde. A toto nemusí byť neúspešné, bomba dropuje na odsáde. To takže nejaké hity, no pozri sa. Je to Polák. Je to Polák. Som to musel z tej druhej strany, ja viem. Tak ešte aj bola. Okay. Ten nakoniec ale dokázal vykľúčkovať a ešte tam posledne, no tú elimináciu Nesty vidí aj toho posledného hráča. Ten sa mýliť nebude.